Takže pravidlá súťaža o hry sú také, že ty si zoberieš jednu topánočku svoju do pravej ruky. Robi, ty si zoberieš svoju topánočku do pravej ruky. Biologická zbránka vás to. A ľavú topánočku mi odovzdáš. Jo, dám tomu prítomnému mladému ženichovi, hlavne. Máš típu, či nevizujete sa. Vážne toto. Boli, vieš, už existujú také spreje. Nič. 35 stupňov nepomôže nič. 35 stupňov. Takže otázka padne na vás dvoch. Bude to iba áno alebo nie. Počkaj, áno, nie? A podľa toho, kto z vás dvoch je áno, zdvihneš topánku. Dobre? Čiže keď je to Rox, zdvihneš túto, keď si to ty, zdvihneš hentu. Rox, ty tiež. Keď si to ty, zdvihneš túto, keď to Oli, zdvihneš túto. Dobre? Ospravedlňujem sa pre deti do 16 rokov, niektoré môžu byť mierne na telo. Výborne, zhodli sa. Dobre. Pamätajte si niekto, že kto, koľko a takto, a potom ich vyhodnotíme na konci. OK, alright. Trvá. O, zaváhal. Rob, si stále váhaš, počkaj, halo. Oli, to vážne, počkaj. Každé ráno sa holíš. A pod pazuchou. OK. Výborne. Táto je trošku náročnejšia. Kto vie z pamäti povedať viac cifier konštanty pi? Oli zaváha. Nezaváha. Áno, poďme. Ja mám 3,141599265. Bingo! Výborne, to bolo. Zase zhoda, výborne, detská, perfektné. Dobre, táto je ďalšia na telo. Kto z vás skôr spomenul svadbu? Wow! Je to áno, výborne. To vždy také ináč, sorry. To say. OK, ale táto. Kto je viac pod patúčou?